Minulý týždeň v piatok sme si na Popradskom letisku pripomenuli významnú historickú udalosť, na ktorú by sa nemalo zabúdať. Pietný akt kladenia vencov a spomienku na padlých hrdinov usporiadal oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Poprade v spolupráci s mestom Poprad. Pred 78 rokmi sa Slováci rozhodli postaviť za svoj národ, za slobodu a začali písať novodobú históriu. Naši dedovia pred 78 rokmi v Slovenskom národnom povstaní obetovali svoje životy za slobodu a mier, ktorú si my dnes môžeme užívať. Nie je to samozrejmosťou a práve v tejto ťažkej dobe si to viac a viac uvedomujeme a mali by sme si to pripomínať tak často, ako sa len dá. Nie len my, ale aj mladá generácia, ktorá nesmie zabúdať. Mládež už si ani nepamätá, čo to bolo, jak to bolo. Priami účastníci vymreli, nezostalo z nich už len pár, pretože aj ten vek je taký, aký je a raz ten život musí skončiť, ale nedá sa nič urobiť. Musíme mládeži pripomínať, že také veci sa diali, také utrpenie tu bolo a aby znovu sme nemuseli sa dostať do takej situácie, aká aj je v susednom štáte. Výročie Slovenského národného povstania sme si pripomenuli aj v našom meste. Pietný akt vencov sa po dlhých rokoch konal pri pamätníku na letisku Poprad Tatry. Odhalený bol v roku 1975 a posledný krát sa pietná spomienka pri tomto pamätníku konala v roku 1989. Po toľkých rokoch od roku 89 sme radi, že sme sa mohli dostať tu k tomuto pamätníku. Mesto zabezpečilo dopravu tu pre občanov, pretože je to mimo mesta. A aby si občania mohli pripomenúť túto historickú udalosť tu, kde je ten pamätník, ktorý patrí Slovenskému národnému povstaniu a hrdinom, aby takéto výročie sa a pietné spomienky konali tu pri tejto udalosti. Nezabúdajme na časy, ktorých sa rátal každý a jeden zachránený život, keď brat bol bratom a človek pomáhal človeku. Česť a sláva všetkým padlým bojovníkom, ktorí padli za našu vlasť, za našu slobodu.